Vítajte v najnovšom videovlogu a ja dnes otváram ďalšiu veľmi zaujímavú ponuku pre operatívny leasing rodinného auta. V tomto prípade Citroën C5 Aircross, jeho nová generácia, čo je vidieť na prvý pohľad už samotný dizajn zmenený od samotného loga, keby som to zobral, ale celkovo vozidlo vyzerá väčšie, štýlovejšie a prináša aj zaujímavú techniku, tak sa na to detailne pozrime. Ako hovorím, auto pôsobí robustnejšie, je väčšie, vďaka detailom dizajnovým štýlovejšie, ale aj dlhšie, čo bude určite zaujímavé z hľadiska vnútorného priestoru. Má o 15 cm viac, čiže celkovo 465 cm a rázvor osí kolies, ktorý určuje vnútorný priestor, je 278 cm. A priznám sa, som veľmi zvedavý, čo to urobilo na zadných sedadlách. Nemal by som posudzovať miesto na zadných sedadlách za sebou, ale pravda je, že ak by tu sedel 173 cm vodič, tak je tu toho miesta, že úplne že kráľovský, ale aj za sedadlom, ktoré je posunuté oveľa viac vzadu, je stále toho miesta, že dosť pre veľkú postavu, pre vysokú postavu. Jedna vec, ktorá sa zmenila v novom Aircrosse je, že sa už nedajú tie jednotlivé sedadlá zadné 3 posúvať. Na druhej strane je tu oveľa viac miesta pre dvoch pasažierov sediacich takto kráľovsky. Čiže áno, Aircross už síce neponúka to unikátne riešenie posúvacích zadných sedadiel, ale zase ponúka veľmi príjemný priestor s veľmi zaujímavými sedadlami, pretože tých interiérov je v ponuke samozrejme viacero, ale v tomto luxusnom interiéri aj zadní pasažieri sa budú cítiť luxusne. Na úvod hovorím rodinné auto, kvalifikácia cestovateľského auta má hodnotu 565 litrov, čiže aj v tomto je C5 Aircross stále tým cestovateľským príjemným autom s obrovským batožinovým priestorom. Možno to tak na prvý pohľad nevyzerá, ale ako náhle si zdvihnem podlahu, tak sa mi objaví táto jama, v ktorej by teoreticky mohla byť rezerva, ale ak tu nie je rezervné koleso, je tu ďalší priestor pre batožinu alebo príslušenstvo, prosto preto, čo sa v aute vozí bežne alebo prípadne len na dovolenku. A ak by ste potrebovali niečo presťahovať, tak je tu 1668 litrov, samozrejme, keď sa posklápajú zadné operadlá. V zásade sú tu 3 možnosti pohonu pre Citroën C5 Aircross. Bude to benzínový hybridný pohon, plug-in hybridný alebo dokonca elektrický. Ale my sa vráťme k tejto základnej 1.2, ktorá je úprimne tou najslabšou ponukou a nečakajte od toho nejaké veľké výkonnostné parametre, takže aj vodič musí byť taký zdržanlivý. 100 kW 1.2, teda 136 koní, ale celkovo samozrejme aj za pomoci elektromotora celkový výkon je 107 kW, teda 145 koní. Motor je spriahnutý so 6-stupňovou automatickou prevodovkou. Ako vravím, je to veľmi príjemné na nedynamické jazdenie. Ešte kým odídem z centra na Vajnorskej ulici v Bratislave, zatiaľ sa rozhliadneme po interiéri a vy si ho budete môcť obzerať počas mojej jazdy, pretože naozaj ten interiér, to je zásadná zmena. Zásadná zmena dizajnová, materiálová, technologická, keďže tu máme tento nový displej. To je úplne niečo iné ako predchádzajúce Citroëny. A ja musím povedať, že to je veľmi praktické, zároveň aj veľmi pekné, aj funkčné, technologicky na úrovni, tak ako to má byť. A zdá možno v tej snahe byť ešte krajší ako pekný. Je tu možno trošku viacej toho klavírneho lesku. Ten si bude vyžadovať tento klavírny lak, ošetrovať to častejšie, lebo aby niekoho nerozčulovalo, že na tom budú nejaké kúsočky prachu a tak ďalej. Ale inak, sedadlá, volant, síce taký trošku netradičný dvojramenný, ale s veľmi peknými ovládačmi, vďaka ktorým tu môžem ovládať aj audio sústavu, prípadne veľmi múdre asistenčné systémy, ktoré mi pomáhajú pri jazde, či už v meste, alebo skôr teda pri jazde mimo mesta. A celkovo ten posed je taký príjemne SUVčkový, vyšší, mám dobrý rozhľad takto v meste, ale čomu sa budem venovať, a asi to aj párkrát zopakujem, je samotný podvozok, samotný komfort tohto vozidla, lebo v tomto aute sa naozaj cítim veľmi komfortne. Akokoľvek hovorím o tom, že Citroën C5 Aircross je nový, tento komfort a ten charakter toho príjemného jazdenia v aute zostal.
Spomínal som pohonné jednotky, 1.2, trojvalec, ktorá je naozaj základom a mám s týmto autom odjazdené aj kilometre mimo mesta. Pravdu povediac, nečakajte od tohto auta nejaké zásadné strmé zrýchľovanie, naopak odďačí sa vám peknými spotrebami. VLTP hodnota hovorí o spotrebe 5,4 litra na 100 km, je trošku optimistická, ale úprimne ani reálny hektický život nemusí byť horší ako povedzme o 1 liter. Hej. Čiže pri 55 litrovej nádrži aj s týmto autom môžete pokojne pri ľahkej nohe atakovať 1000 kilometrový dojazd. Dobre, reálne povedzme 900, ale stále veľmi, veľmi fajn, čiže toto auto vás nebude vyháňať na čerpaciu stanicu príliš často. Spomínal som, že interiér si budeme spoločne obzerať, ale to, čo možno nevidieť úplne na prvý pohľad, je kvalita napríklad sedadiel, ktoré podľa úrovne výbavy pochopiteľne, ale ponúkajú masáž, ponúkajú ventiláciu, vyhrievanie samozrejme, dokonca zadné sedadlá sú vyhrievané, takže aj tento komfort je v Citroene C5 na vysokej úrovni, hovoril som o technológiách, samozrejme bezdrôtový Apple CarPlay alebo Android Auto, bezdrôtové nabíjanie, toto je kombinácia, ktorú mám ja prosto najradšej, keď si môžem takto položiť telefón a už sa v podstate o nič nestarať, hoci vedel by som využiť aj vstávanú navigáciu a vedel by som si tento nový 13-palcový displej pekne nakonfigurovať podľa toho, čo chcem preferovať. Tu mám funkcie vyhrievania, čiže vyhrievanie sedadiel a volantu a v tomto bloku by som mohol mať v lete napríklad, funkcie ventilácie sedadiel, ktorú v zime až tak veľmi nepotrebujem. Naopak teším sa v zime, že mám v teple ruky, nohy aj chrbát. Na okraj Bratislavy som teraz prišiel preto, lebo tu je cesta, na ktorej naozaj často skúšame podvozky, ako dokážu zvládať tieto jamy na tomto zabudnutom úseku na okraji Bratislavy. A opäť sa mi potvrdzuje, že Citroën Advanced Comfort podvozok s tlmičmi, s hydraulickými progresívnymi dorazmi presne takéto nerovnosti zvláda úplne že perfektne. Toto je niečo, čo je pre Citroën typické a aj v novej generácii Citroënu C5 Aircross zostáva zachované. Ak nie ešte lepšie, samozrejme, že ten vývoj napreduje, ale tieto tlmiče dokážu veľmi dobre fungovať aj na takýchto nerovnostiach, ale zároveň v krajných polohách vedia aj pritvrdiť, keď treba. Takže toto je podľa mňa najsilnejšia stránka spolu s priestorom Citroënu C5 Aircross, ktorý využijú tí, ktorí sa radi cez víkendy vyberú za zážitkami a zároveň sa budú tešiť aj z veľmi dobrého komfortu. Takže C5 Aircross naozaj dospela, je väčšia, je stále rovnako komfortná a technologicky modernejšia. Vozidlo Citroën C5 Aircross s benzínovým motorom 1,2 litra je dostupné na Ayvens operatívny leasing už od 202 € bez DPH. Túto a aj ďalšie zaujímavé ponuky vozidiel na Ayvens operatívny leasing nájdete na stránke drive.ayvens.sk. Nevlastnite, jazdite.